Jo. Ahojte, vítam vás. Konečne sa nám vyčasilo, ako môžete vidieť, po celom dni. Do obeda bolo zamračené, po obede začalo pršať, takže bolo to také kolísavé, konečne vyšlo slnko. Tak som sa rozhodol natočiť taký krátky úvod. Je február, má prvá vychádzka 2024, vybral som sa na rybník Jatov, ako môžete vidieť za mnou. Mám to pomerne blízko, tak som si povedal, prečo nie. Rieky sú vysoké a miestne vody ma nejak nelákali, hej. Dnešným cieľom v tomto videu bude, alebo respektíve dnešnej rybačky bude chytať na presno so spombom, čiže zaklipovať si, nájsť si správnu vzdialenosť a chytať tam, kde v podstate krmím, hej. Takže to bude vlastne cieľ tohto videa a následne teda odchytávať. Viac ako sa mi to darilo a nedarilo uvidíte vo videu a ja už viac nebudem vykecávať a enjoy! Takže zakrmujeme, už sú tam dve spomby, hodíme tam nejakých, táto sa nejako nevysypala, prvá vyšla, druhá nie, takže ideme, hodíme tam nejakých, neviem, 20 spombov, uvidím, lebo už teraz ma celkom bolí ruka. Klip. No, paráda, takto sa mi to ľúbi. Zároveň si trénujem aj nahadzovanie, lebo minulý rok aj to málo, čo som bol na rybách, tak som 95% v prípadoch vyvážal. Takže som trošku oslabnutý nahadzovania. Dal som si to na 20 omotov. Ako úprimne prvýkrát chytám taktože s distančnými tyčkami. Som sa tomu bránil, lebo bol som vždy lenivý si to odmerať a zaklipovať, ale som si povedal, že dneska to vyskúšam. Možno sa mi to zaľúbi, bude to mať výsledky. Ja. A klip je dobre. Záber. Je tam. Ale tento mi už ako, netvári sa to ako nejaká veľká ryba a toto mi už ujsť nemôže. Chcem vedieť, čo to je. Ako aj naposledy, keď som tu bol, som si myslel, že ťahám pleskáča a nakoniec z toho bol 12 kiláč, takže you never know. Akorát som mal záber na druhú udicu, tiež podobný záber, ani do jazdy, nič do padáku, hore dole a vypol sa. To už je tretí záber, takže som brutálne zvedavý. Hop. Musíme ísť podliesť vodicu.
Mal by byť kaprík nejaký. Vidíme, či to vystrelí toto pri brehu. Čiže pleskač to asi nebude. No, som to videl. Kaprík. Malý kaprík. Op. No, fešák. Dúfam, že takéto ma to nebudú otravovať, ale dobré, aspoň akcia. Nebudem nič hovoriť, lebo to zakriknem. Chytím kulové. Olejeme. Taký pekáčový. Akože fotiť sa s ním asi nejdem, ale ukážem vám ho aspoň v podložke. Šups. Ahoj. Prvý tohtoročný kapor. Ahoj. Dobre, ukážem si sa. No poď. Šups. Pošli. Aminku. Máme tu záber, konečne po dlhšej dobe. Asi tam je asi taký čudný záber. Asi dorostenec. Malinký, nevadí, aspoň je akcia. Drobec. No poď. Aha, ich. No poď. Ups. Asi taký pikáčoidný. Vysoký. Pekný. Bude raz. Ešte pár rokov.
pozícia. No poď. Domov. Ale čo si? Utekaj. No, jazda. No, to už je na guličku. To by mohlo byť niečo lepšie, no. Ideme skoro na hladine, až teda na hladine by som povedal. Neviem, či to vidíte na kamere. Väčšia gulička zabrala, no, je pekný. Ešte, no, kam tam ideš? Sem poď, sem poď, sem poď. Fešák. Pekný lisec. No poď, už je ho na hladine. A my nechoď. A poď. A poď. Ale no. Ešte sa nevzdáva. Bojovný kaprík. Ale no. Vždycky také napätie, keď po dlhom čase máte nejakú rybu krajšiu na palici, nechcete o ňu prísť. No poď. No poď. No poď sa nám ukázať. Pešák. Oj, asi tam. It's in the net. Yes. Krásny. Krásny. Paráda. Idem pripraviť stojan. Respektíve statív. Ideme sa fotiť. Yes. Hej, nie že mi ujdeš. Ľudia, máme to tu. Prvá výprava tohtoročná na rybník Jatov, 5. záber, 3. ryba zdolaná, prvé dve boli také 3-kilové a dostavil sa po zmene priemeru guličky takýto krásny lisec. Mám radosť. Super.
Dúfam, že to takto bude pokračovať. Trošku tam dokrmím guličiek. Nech tam teda nenabiehajú tie malé ryby. A uvidíme. Ideme ho pustiť. Spomeň do nich. Ešte. Z druhej strany. V rýchlosti. Ups. Krásavec. No poďme. Yes. Ahojte, takže taký malý update. Po obede som sa rozhodol, že pôjdem dokrmiť trošku zo pár spombov, ale podarili sa mi tak 2 a po 3. spombe som raketku ako si stratil. Nevadí, nejaké 2 hodinky len dochytám to, dobojujem a ak ešte niečo bude, tak sa ozvem. Yo.